Dlh? Ona dlh 6 grošov. Kto si? Nie. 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 Chceme pokračovať? Nie. Nina kľud. Nina kľud. Vítajte pri ďalšom videjku. V tomto videjku sa nachádzame v úžasnom meste v Hlohovci, kde sme obidve vyrastali ako malé. A nachádzame sa pri jednom z najkrajších miest Hlohovci, a to je Hlohovecký zámok. A takýchto miest je v Hlohovci neskutočne veľa, ale potrebujú práve vašu pomoc, aby sa naspäť prebrali k životu. A na to je tu EHMK 2026, Európske hlavné mesto kultúry, vďaka ktorým sme dostali povolenie natáčať toto video práve na Hlohovskom zámku. EHMK je projekt, ktorý nám pomôže zvládiť naše mesto práve vašimi nápadmi od roku 2022 až po rok 2026. A preto, ak máte akýkoľvek nápad, ktorý by mohol pomôcť zvládiť toto krásne mesto, určite vyplňte formulár na stránke hlohovec2026.sk. Naše nápady sa môžu týkať kultúry, umenia alebo pomoci druhým v celom okrese Hlohovec. Napríklad, keďže som si prešla anorexiou a natočila som o tom krátky film, bolo by úplne super, ak by sa tu nakonal každoročne festival krátkych filmov zameraných na poruchy príjmu potravy mladých ľudí. Je to naozaj stručné a jednoduché a za pár minút to máte vyplnené, takže ak vám niečo chýba v okrese Hlohovec, môžete to hneď zmeniť. Stačí vyplniť krátku prihlášku projektového zámeru, ktorý chcete v Hlohovci a okolí zaviesť. Ako môžete vidieť, je to neskutočne jednoduché, otázky nie sú zložité a máte to hotové do 5 minút. Takže utekajte všetci na hlohovec2026.sk a zanechajte tam svoj nápad na vylepšenie tohto krásneho mesta. A ak sa chcete o tomto meste a o tomto zámku dozvedieť viac, treba prísť a vidieť na vlastné oči. Parskedy aj čo. A teraz bez ďalšieho kecania sa poďme vrhnúť na najviac očakávanú časť videjka, a to vyvolávanie duchov na Hlohoveckom zámku. Hi people, vítajte pri ďalšej časti videjka, a to je vyvolávanie duchov na Hlohovskom zámku. Mám tu teda úžasnú Ninu vedľa mňa a taktiež Doda. Vítaj, Dodo. Čau. Čiže prvú vec, čo tu máme, tak tu máme uložené veľa kameňov, ktoré majú proste veľa energie, ako taktiež aj tento random pomaranč. Random pomaranč. Aby ste vedeli, o čom je tento zámok a tak. Najprv tu nás sa vystrelilo neskutočne veľa rodín, potom tu nám bola nemocnica a ako tretie polepšovňa pre mladých. Taktiež nám hovorilo veľa ľudí, že tu nám naozaj straší, že tu nám naozaj sú duchovia, takže myslím si, že sa nám možno aj podarí s niekým spojiť, takže dneska to vlastne ideme vyskúšať. Predtým, ako idete aj robiť ľudidosku, tak treba do toho ísť pozitívne a proste mať veľa energie a na čo najviac sa obvešať, či už akými drávkami, alebo minerálmi, alebo čokoľvek, lebo ani nám má, aj toto do doma, milión na sebe. Treba si to hlavne užiť, ale s rešpektom, hej. Koľko máš rokov? Nehybete to, že? Nie. Ja som na tom ledva mám ruky proste. Hey. Ja si to nevedeť. Ježiš, aha, 9. Aha, okej, okay, takže 9. Zomrel si násilnou smrťou. Čo sa ti stalo? Za... Zabil ťa niekto? Nie? Nie. Zabil si sa sám? Ako sa voláš? Si dosť nevážne, ja s tým nehybím, áno? Ja s tým nehybím, ja to mám len položené prsty. Má? Ak sa ti teraz chcela vlastniť. Mar.
Justin. V akom roku si tu žil? Možno? 1945? O! Dobre. OK, takže 1945, OK. Bol si nejaký šlachtic tohto zámku, alebo... Naozaj. Bola tvoja smrť rýchla? Ojoj. Donútili ťa zabiť sa? Si mi odpadne chrbát. Ani. No. No. Asi. No. Je toto prvý krát komunikovanie cez túto dosku pre teba? To bol po maďarsky, ale neviem. OK, tak dovidenia, ďakujem. Ďakujeme za rozhovor. Martin 1945, ja vyskúšam volačo. Nôž možno. Nôž? Vidíš? Nôž. Či zomiel rýchlo? A že nie? A že či, áno, že či ho donutil, aby sa zabil. Nôž. Mu to podstrčil. Ale to sa nečaká taký rýchly konec ako... Že? Povedal si, že už ďakujeme, stačilo. Ale nebojím sa. Že to bolo také, že tá energia nebola zlá. Pohodičke. Takže ideme na druhé kolo, ideme vyskúšať sa s niekým iným stretnúť. Neviem, ma strastlo. Ma smrtka preskočila. Tento bude zaujímavý, už to cítim. Žil si na tomto zámku? No aj keby cíti, že sa prepája, alebo voláš proste. Ako sa voláš? Nie? Asi nám nechce povedať. Nechceš povedať svoje meno. Nechceš povedať svoje meno? Je toto prvýkrát, čo komunikuješ cez túto dosku? Druhý. V akom roku si žil na tomto zámku? Ja. Ujo, chceš niečo odkázať svojmu Ujovi? Šesť. Šesť čoho? Do. Dola. Šestou. Dole? Šestou. Kde dole? Lo? Les. Zomrel si v lese? Čo sa ti stalo, ak sa ti chce odpovedať? Mama. Ne. Meč? Zabili ťa v boji? Ublížil ti tvoj Ujo? Nie. Trávil si svojho Uja v boji? Bunga. Gara. Grk. Gara. O. Gros? Gros? 6.
Čo 6? Ide zase na dole. Dobre. Dlh? On mal dlh 6 grošov. Nesmej sa mu. Aké bolo tvoje priezvisko? Toto sa mi nepáči. To sa mi nepáči. Neukončíme to. Aha. Dovidenia. Tento bol zaujímavý, ale pochopili sme, že bol 6 grošov dlh. Nezakopal pokladne se 6 grošov kačo. Dole, 6 dole. To sme sa nepýtali, že či nemal v lese. Ja som sa to chcel spýtať. Groše v lese. Poďme hľadať. Na tento raz by som ešte možno šla. Do tretice všetko dobre? Žil si na tomto zámku? Si žena alebo muž? No. Ni. Nie. Áno? Nie. Nič. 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 Žil si vôbec na tomto svete? Kto si? Nie. Chceme pokračovať? Nie. Ďakujem pekne, že sa s nami rozprával a prajeme ti len to dobré. Dovidenia. To bolo hrozné. Dobre, do tretí sa nebolo dobre. Ale je to v pohode, čo je? Nina, kľud. Dobre? Všetko je v poriadku. Dobre, konec. My sme vám ukázali celý proces spania na zámku. A toto je najstrašidelnejšia časť. Toto čo je? Toto prečo je naklonené? Detská izba. Fuj, tu je. Fuj.